my friend. Stay a while and listen. Please, listen to me. The Archbishop Lazarus. He led us down here to find the lost prince. The bastard led us into a trap. Now everyone is dead, killed by a demon he called the Butcher. Avenge us! Find this Butcher and slay him, so that our souls may finally rest. The sanctity of this place has been fouled. Fresh meat. Diablo je hra, ktorá vytvorila úplne nový podžáner. Pre hernú históriu je veľmi dôležitá. Je to hra, ktorá mnohým hráčom privodila syndrom karpalného tunelu, či si zničili opakovaným klikaním myšku. Podobne ako Doom vytvoril Doomovky, po Diablu sa všetky akčné RPGčka volali Diablovky alebo klon Diabla. Prvý diel prekonalo pokračovanie a tak sa Diablo 2 v roku 2000 stalo novým kráľom. Po ňom prišli firmy s hrami, ktoré chceli Diablo prekonať. Z tých úspešných spomeniem napríklad Dungeon Siege, Torchlight, Titan Quest, Nox či Path of Exile. Tretie Diablo vyšlo od dlhých 12 rokov po druhom diele a robili ich už iní vývojári. Na začiatku života bolo výborné, ťažké ako sviňa s výbornou atmosférou, aj keď neprinieslo v podstate nič nové. Dnes sa z ňou stala zjednodušená a farebná hovadina pre deti, v ktorej sa ani na extra hard obťažnosti nedá zomrieť a bosakou zabijete na pár rán aj tých hlavných. Ale mladším hráčom, ktorí nezažili prvé dva diely, sa to môže páčiť, pretože sa hra dostala aj na konzoli. Potom Blizzard ukázal na blízkone 2018 Diablo na mobily. Hey, just was wondering, is this an out-of-season April Fool's joke? No, it's a fully fledged Diablo experience on mobile, which everybody will get to play. Is there any plans to make this playable on PC, or is this strictly mobile forever? Are there any? The current plan is to be on mobile, both Android and iOS. We don't have any plans at the moment to do PC. Vďaka bohužiaľ o rok neskôr ukázal štvrté Diablo, ktoré by malo výjsť v blízkej budúcnosti a autori sľubujú, že sa vrátia ku koreňom druhého dielu. Ja ostávam nohami na zemi, tak uvidíme, ako návrat dopadne. Poďme ale na prvý diel, o ktorom toto video bude. Diablo vyšlo na prelome roku 96 a 97. Presnejšie 31. decembra 96 ste ho mohli už dostať v niektorých obchodoch, no k drvivej väčšine hráčov sa dostalo až o pár dní neskôr, čiže okolo 3. januára. Preto niekto uvádza rok 96 a niekto 97. V súčasnosti si ho môžete kúpiť a stiahnuť z GOGu, kde je aj datadisk. Diablo vydal Blizzard, dnes známy predovšetkým pre Overwatch a WoWko a v minulosti pre Warcraft a Starcraft. Vyrobil ho ale iný tím, Blizzard North, a o ňom si tiež neskôr niečo povieme. Prvý diel hráči milujú hlavne kvôli surovej a temnej gotickej atmosfére, ktorá sa nesie v podobnom duchu ako prvý Warcraft. Ovládanie je pomalé, nepriatelia tuhí a vďaka všade prítomnej temnote vidíte len na pár krokov pred seba. V hre sa nedá behať a to ľudí štvalo hlavne v meste, kde ste si nakupovali od obchodníkov, ktorí boli od seba ďaleko. Rýchlejší pohyb priniesol až nechcený datadisk Hellfire a beh potom druhý diel. V hre máte za úlohu, podobne ako v každej inej Diablovke, prebojovať sa cez hordy nepriateľov, vylepšovať si výbavu vďaka náhodne padajúcim predmetom, levelovať postavu a prejsť až na koniec k poslednému bossovi. A túžba nájsť unikátny predmet, ktorý možno padne z ďalšieho nepriateľa, poháňala hráčov dopredu.
Príbeh je dávkovaný postupne a netlačí vás do zahlcujúceho množstva textu, takže musíte sami nájsť predmet, ktorý vám odhalí ďalšiu časť zo sveta, podobne ako to je u novšieho Dark Souls. Svet Diabla je veľmi bohatý. U nás vyšli 2 série a celkovo 7 kníh od pana Knaka, ktorý písal príbehy aj pre Warcraft a vytvoril svoju fantasy sériu Dragon Realm. Jeho príbehy som kedysi strašne žral, pretože som len s čítaním začínal, ako moja prvá kniha z roku 2005 bola práve Diablo dedičství krve, ešte z českého obchodu, pretože u nás sa tieto fantasy knihy vôbec nedali kúpiť. Blizzard si na lóru dáva záležať, má komplexná každá jeho séria. Zaujímavé je, že v Diablu som ho nikdy moc nevnímal. Jedná sa v podstate o boj dobrá a zla, čiže anielov a démonov, neba a pekla. Raj je zasadená do mesta Tristram, ktoré sa ocitlo pod útokom hordy démonov. Tí vyliezajú z rozpadnutej katedrály. Takéto miesta v minulosti slúžili ako úložisko 3 pánov démonov, medzi ktorými je aj Diablo. Zapečatila ich do Soulstoneov skupina mágov zvaných Horadrim. Takže vy, ako hrdina, musíte zachrániť mesto a zničiť démonov. Neskôr, vďaka rôznym starým knihám zistíte, že na samotnom spodku je zahrabaný Soulstone s Diablom. Ten sa po stáročia snažil Soulstone poškodiť, aby sa dostal von a nakazil aj arcibiskupa Lazarusa, ktorý sa stal jeho verným služobníkom. Ten má pre Diabla zohnať smrteľnú schránku, aby sa vďaka nej mohol prežrať do sveta smrteľníkov. Poďme si niečo povedať o Diablovi. Je známy pod menom Pán teroru. Aj keď je najmladší z trojice prvotného zla, je považovaný za najnebezpečnejšieho, pretože je pokojný, trpezlivý a prefíkaný. Sám seba považuje za umelca teroru. Dokáže zhmotniť strach a nočné mory ľudí a tomu dodáva silu. Sám pritom strach necíti. Tyriael, archaniel spravodlivosti, ktorého môžete poznať z druhého Diabla, ho považuje za najhoršieho z trojice prvotného zla. O každej jednej postave, či už kladnej alebo zápornej, či už anielovi alebo démonovi, by sa dalo urobiť samostatné video. Stredným prvotným zlom je Baal, pán deštrukcie, a najstarší Mephisto, pán nenávisti. Mephisto je otec Lilith, kráľovnej Sukub, ktorá bude v 4. Diablo hrať hlavnú úlohu. Nižších démonov je ešte oveľa viac, no v prvej hre sa ukáže len Diablo a v datadisku Hellfire Nakrul, ktorý sa silou Diablovi vyrovná. Z menších boss fightov zažijete kostlivého kráľa Leorika, Butchera a pri konci aj arcibiskupa Lazarusa. Teraz poďme na vývoj. Čerpal som z GDCčka, kde mal post mortem David Brevik, tvorca a dizajner Diabla, hlavný programátor a taktiež bol 10 rokov prezidentom Blizzard North. O originálnom koncepte David premýšľal už na strednej škole v Kalifornii. Tam býval blízko pohoria Mount Diablo a odtiaľ vyšiel názov hry. Popri tom hral roguelike hry ako Rogue či Moria, kde boli náhodne generované dungeony a chcel zasadiť svoju hru do fantasy prostredia ako Might and Magic či Wizardry. Keď skončil školu, založil si svoju vývojárskú spoločnosť Condor spoločne s Erichom a Maxom Schäferom. Na internet dal na stiahnutie originálny Diablo dokument, v ktorom sú napísané jeho počiatočné myšlienky, ako by mala vlastne hra vypadať. Pôvodne mala byť hra ťahová, čisto single player, výsť na DOS a nie na Windows, a nové predmety by ste si kupovali podobne, ako si dnes kupujete booster packy v kartovej hre Magic the Gathering. Takto by ste si kúpili disk a ten by vám dal 50 náhodných predmetov. Neskôr si uvedomili, že by to bola kravina. Takisto mala hra obsahovať permasmrť, čiže ak by vám zomrela postava, museli by ste si vytvoriť novú a ísť od začiatku hry. Bolo to kvôli tomu, že staré roguelike hry boli tiež na tomto princípe postavené, no to by bolo pre mnohých hráčov asi hardcore. Animácie sa mali robiť z plastelíny, podobne ako bol urobený Neverhood, tzv. Claymation. Viete si predstaviť Diablo v takomto štýle? Inšpirovali sa bojovkou Primal Rage na automaty, kde sa im páčila grafická stránka. Nakoniec od toho upustili, pretože by nebolo možné takto urobiť všetky monštra a pridať ich do hry. David chcel vždy urobiť PC hru, pretože pred Diablom urobili americký futbal a bojovku Justice League len pre Genesis. Do RPGčiek v tom čase nikto nechcel investovať, pretože vraj boli mŕtve, no David mal veľa super nápadov, ako oživiť a zmodernizovať staré roguelike hry. Na Consumer Electronic Show, v skratke CES, čo bola výstava elektroniky, ktorá bežala ešte pred E3, predstavoval David svoju novú hru Justice League, kde sa stretol s vývojármi zo Silicon and Synapse, ktorí sa neskôr premenovali na Blizzard. Pozvali Davida k sebe a ukázali mu ich novú hru Warcraft, ktorú práve kútili. David bol z nej nadšený, no on im tiež chcel ukázať svoje nápady a práce na Diablu.
V januári 1995 sa konečne borci z Blizzardu prišli pozrieť na Davidovú novú hru a boli z nej unesení. David chcel stále urobiť ťahové RPGčko, no Blizzard mu dal podmienku, že hra musí byť real-time a musí v nej byť multiplayer. David im vysvetľoval, že im prerobenie zaberie veľa času, ale nakoniec prikývol. Keď real-time v Diablu dokončil a zahral si hru, bol z nej úplne hotový a ako sám povedal, v tom momente akčné RPGčka boli zrodené. Vývojári sa posadením kamery a ako by mala hra vyzerať nechali inšpirovať prvým XCOM a u nás známym pod menom UFO Enemy Unknown, ktorú vtedy hrávali. Požičali si rozmery jednotlivých štvorcových asetov a tie prilepili do Diabla. Podľa jedného screenu z XCOMu vlastne urobili celý vzhľad Diabla, teda prekopírovali perspektívu. Na čo ale boli pyšní a čo sa im podarilo urobiť skvelo, bolo osvetlenie hry. Ako sa svetlo pohybuje s hráčom a ostatok levelu zostáva v tme. Pritom vaše kúzla môžu rozsvietiť celú miestnosť na krátky čas, napríklad keď vyčarujete ohnivú stenu alebo magický portál, ktorý privedie svetlo zvonku. Veľa predmetov v hre zvyšuje rádius svetla, ktorý vydávate, takže toho na obrazovke viac vidíte. Vývoj hry bol veľmi náročný. Plánovaný budget mali najskôr $300,000, čo bolo málo pre 15 ľudí, ktorí na hre pracovali. K tomu museli udržiavať kanceláriu a platiť ďalšie veci. Preto išli za 3DO, ktoré v tom čase vydávalo svoju novú konzolu M2 a ponúkli im, že pre nich urobia futbalovú hru. A od nich získali $1 000 000, ktorý im pomohol s vývojom Diabla. V polovičke vývoja Diabla kúpil Blizzard firmu Condor, ktorú premenoval na Blizzard North. Bolo to ale zamotanejšie, pretože v tom čase mali podpísanú zmluvu aj s 3DO, tak začala vojna medzi 3DO a Blizzardom. Aj keď im 3DO ponúkalo oveľa viac peňazí, nakoniec ich odmietli, pretože viac verili Blizzardu. Čo sa týkalo multiplayeru, ten vôbec nevedeli naprogramovať. Blizzard pracoval na Battle.nete a chcel, aby ho do Diabla implementovali. Preto z Blizzardu muselo prísť na pomoc Davidovi a ostatným niekoľko vývojárov, ktorí ho do hry vložili. Aj tak sa David bál, že ľudia budú cheatovať. Battle.net bol v roku 96 nadčasový, pretože bežal nepretržite a dovolil hráčom sa pripojiť z celého sveta a zahrať si v reálnom čase s 3 ostatnými hráčmi. A zoberte si, že bežal len na jednom počítači. To bolo mindblowing. Interface chceli mať jednoduchý a taký, že hneď môžete skočiť do hry. Nechceli, aby hráčovi zabralo 20 minút vytvorenie postavy, nechali sa preto inšpirovať prvým Doom a NHL 95, kde ste sa do hry dostali hneď a mohli ste ju rýchlo začať hrať. Pýtali sa sami seba, mohla by túto hru hrať moja mama? Taký jednoduchý interfejs chceli vytvoriť. Čo sa týka automapy, tam sa nechali inšpirovať Dark Forces, čo je Davidová obľúbená hra. Páčilo sa im, ako mapa presvitá a vidíte aj hru, takže môžete mať mapu zapnutú počas hrania. Diablo bežalo v 640x480 a 256 farbách. Dnes si môžete dať vyššie rozlíšenie, ale hrateľnosť to vôbec neovplyvní, čiže nebudete toho vidieť viac. Až populárny mod Belzebub mení hru na nepoznanie, pridáva množstvo nových vecí, mení interfejs a už si vôbec nebudete pripadať, že hráte prvé Diablo. Posledných 8 až 9 mesiacov museli robiť autori nadčasy. Pracovať na hre od rána do noci každý deň po dobu 8 mesiacov. Keďže bola Davidová manželka tehotná a mala porodiť v decembri, chceli stihnúť hru do konca roka dokončiť. Skončilo to tak, že sa dieťa narodilo až v januári, takže mohli dokončiť hru. Aj tak sa do nej nedostalo veľa vecí. Po vydaní hry boli vývojári vyhorení 2 alebo 3 mesiace. Boli strašne unavení, no museli začať pracovať na novom projekte. Diablo 2, kde crunchovali rok a pol, ale pokračovanie si dáme na budúce. Na začiatku som si položil otázku, začať hrať originál Diablo alebo datadisk Hellfire. Veľa ľudí datadisk sklamal, pretože pridával len jedno nové povolanie, zo pár nových podlaží, preskinované monštra a vraj atmosféra hry je horšia, keďže tento datadisk vytvorila iná firma, Synergistic Software spoločne so Sierrou. Tak som začal pôvodnou hrou, aby som si užil atmošku. Druhou podstatne ľahšou otázkou bolo, že za akú postavu budem najskôr hrať. Samozrejme, že za mága. Hneď vám môžem povedať, že mág je v jednotke najzabavnejší charakter, aspoň pre mňa. Počas hry získate množstvo deštruktívnych kúziel a ak si nechcete zo svojej postavy urobiť čisto mága, môžete investovať body pri nových leveloch do sily a urobiť si z neho bojového mága, napríklad s obojručnou zbraňou alebo jednoručnou a štítom.
Ja som si z neho pri prvom prechode urobil čistokrvného DPS kúzelníka, takže všetky body som i hneď investoval do magie. Začiatok s magom je veľmi ťažký. Prdnete zo pár jednoduchých kúziel, zabijete niekoľkých nepriateľov a už máte po mane. A nepriatelia vás zabijú takmer okamžite. Musíte si preto chodiť kupovať k čarodejnici na kraji mesta fľašky na obnovu many, aby ste vydržali aspoň jedno podlažie. Dobrou správou je, že ako mág máte na začiatku magickú palicu, ktorá má v sebe jedno kúzlo a na jeho vyčarovanie nepotrebujete manu. Stojí jedno nabitie. Nabíjať zbraň si môžete buď u čarodejky, ktorá je predražená, alebo sám pomocou skillu. Ak si palicu nabijete sám, tak to zníži počet použití daného kúzla. Magických palíc som počas hry aj tak nachádzal veľa, preto mi to bolo jedno. Učenie nových kúziel neprebieha u žiadneho trénera a takisto sa ich nemôžete naučiť, ak dostanete nový level. Buď vám spadne kúzlo náhodne v dungeone a najlepšie, keď nájdete bohatú knižnicu, alebo si kúzla kúpite od čarodejky. A borkyni sa v obchode kúzla na predaj objavujú tiež náhodne. Na začiatku odporúčam investovať do magického portálu a liečenia. Vďaka portálu a liečeniu nemusíte mať inventár zaprataný zvitkami či liečiacimi lektvarmi a stačí vám kupovať len potiony na manu. Každé kúzlo si môžete opakovane vylepšiť. Sice bude stať viac many, no bude silnejšie. V prvom diable sú 4 magické úrovne a v každej je 7 kúziel, takže tu máte 28 spelov. Hellfire pridalo 5. úroveň, no kúzla sú si podobné. Pritom malo byť v hre až 6 magických úrovní. Čo sa týka kúziel v základnej hre, zo začiatku budete používať ohnivú či elektrickú strelu, no neskôr budú mať nepriatelia proti daným elementom či magii odolnosť, preto musíte skúšať, čo na nich platí. Na kostlivcov a všetkých nemrtvých vrátane kráľa Leorika využijete svätú strelu. Keď som získal kúzlo ohnivej steny a mana shield, hra sa stala v podstate jednoduchou. Manový štít vám prevedie všetko poškodenie do many, takže čím viac many máte, tým máte viac života a stane sa z vás tank. Môžete tankovať a nepriatelia vás tak ľahko nezabijú. K sebe si niekoľkokrát nastakujete ohnivú stenu a takto porazíte aj hlavného bosáka. Sranda je, že Diablo nemá imunitu na oheň a pritom prišiel z pekla. Za prvý prechod som všetky kúzla nenašiel, preto som nemohol vyskúšať najsilnejšiu apokalypsu, ktorú používa aj Diablo. Tá je v origináli len vo forme zvitku a až v datadisku pribudla ako kniha po zabití Nakrula. Najlepšie na tomto kúzle je, že to nie je ohnivý útok, aj keď tak vypadá, takže žiadne monštrum na tento spel nemá imunitu. Preto je také silné. A ani vám proti Diablovi odolnosť proti ohni nepomôže. Vyskúšal som aj skvelý reťazový blesk a nepredvídateľného golema, ktorý sa nedá ovládať a ide si svojou cestou. Ako vyčarujete v prvých leveloch, tak vám ich kompletne vyčistí od nepriateľov a vy získate automatické XP. Niektoré kúzlá ako vyliečiť druhého či oživovacie nájdete len v multiplayeri. Za bojovníka je hra veľmi priamočiara. Nemáte žiadne skilly na útok, len opravovanie, ktoré vám vždy zoberie 1 alebo 2 body z odolnosti predmetu. Takže len sekáte, buď s mečom alebo si môžete dať oboručnú zbraň, no odporúčam hrať so štítom. Nevýhodou je, že keď je nepriateľov okolo vás viac a všetci do vás sekajú, nezmôžete sa na protiútok, keďže budete stále v mikrostane. Krásnym príkladom je legendárny Butcher, ktorého nájdete už v 2. leveli. Ten vás zasekne do animačky a nemáte šancu ani uísť. Odporúčam preto na neho ísť až na väčšom leveli. Ak hráte za lukostrelkyňu, táto má jednoduchšie. Butchera si nalakáte, zavriete dvere a zabijete ho cez mreže. Vypadne z neho unikátny predmet. Keď som hral za lukostrelkyňu, tak mi vypadol obojručný sekáč a túto obojručnú zbraň som ťažko s ňou mohol používať. S mágom som proti Butcherovi nebojoval, pretože na začiatku pred kostolom som nestretol zakrvacené NPCčko a neaktivoval si tak quest. Lukostrelkyňa ma bavila oveľa viac než bojovník. Síce tiež nemá vlastné útočné skilly, takže iba strieľa a má len skill na odstraňovanie pascí. Ten mi prišiel úplne zbytočný. Nepriateľov môžete veľakrát nalákať ako Butchera a zabiť bez toho, aby vám ubrali život. Ja som s lukostrelkyňou začal hrať po dohraní základnej hry Datadisk Hellfire a rovno som si dal od prvého levelu obťažnosť Nightmare, pretože normálna mi prišla ľahká. A rozdiel v obťažnosti bol asi taký, že som 5 minút zabíjal jedno monštrum. Approximately 10 hours later.
Na druhú stranu som poskočil hneď o 2 levely, no začiatky na tejto obťažnosti boli hardcore. Druhá obťažnosť je odporúčaná pre postavy, ktoré už raz prešli hru a majú cca 25. level a vyšší. Ja som si s mojou novou postavou po vyčistení prvého podlažia dal 15 levelov. Táto technika sa dala aplikovať len na melee nepriateľov, tí strieľajúci už boli oveľa nebezpečnejší. Novým povolaním, ktoré priniesol datadisk Hellfire, je Monk. Ten má skill hľadania, takže na zemi nemusíte už robiť pixel hunting. Mne tento skill prišiel rovnako zbytočný ako odstránenie pasci. No ak ste niekde počuli cinknúť padajúci prsten z nepriateľa a neviete ho nájsť, tak je užitočný. Monk je výborný so štavkou, takže sa výzorovo podobá na mága. S ňou má aj rýchlejší útok a ak mu chcete dať inú zbraň, bude útočiť pomalšie. So štavkou môže aj blokovať nepriateľské útoky, takže nemusíte mať štít, no musíte investovať do obratnosti. Ak budete bojovať bez zbrane, na vyššom leveli sa jeho kopy stavajú veľmi rýchle a smrtiace. Zaujímavé je, že ľahké brnenie mu dá viac obrany než ťažké. V datadisku Hellfire sú skryté dve ďalšie síce nedokončené, no hrateľné postavy, Bard a Barbar. Tie aktivujete editovaním jedného textového súboru, no ja som to neskúšal, pretože som si nechcel rozbiť hru. Bard inak vyzerá ako lukostrelkyňa a môže používať zadarmo identifikáciu predmetov. Je dobrý vo všetkom, či ho chcete používať ako mága, alebo si vytvoriť hybridné povolanie, no v žiadnom povolaní sa nestane mástrom. Barbar má skill Rage, ktorý mu na 12 sekúnd dá boost do sily, vitality a obratnosti. Používa grafiku bojovníka, ale hrá sa inak, najlepšie bojuje s obojručnými zbraňami. Zaujímavé je, že si nemôže dať body do mágie, naopak za každý level má 1% odolnosti, takže má z postav najviac života. Je fakt škoda, že sa do hry nedostali a musíte si ich takto krkolomne odomykať. Štatistiky postavy sú veľmi jednoduché. Máte tu 4 vlastnosti, silu, mágiu, obratnosť a vitalitu a po každom novom leveli dostanete 5 bodov, ktoré si môžete rozdeliť do týchto vlastností. So silou budú vaše útoky silnejšie, môžete nosiť ťažkú zbroj a používať lepšie zbrane. S vyššou mágiou budete mať viac many a takisto sa môžete učiť lepšie kúzla či používať zvitky. Obratnosť sa tiež hodí, ak chcete mať väčšiu šancu na trafenie nepriateľa a opačne. Takisto budete môcť používať lepšie luky. No a vitalita vám zvyšuje život a aké damage bude treba, aby vám monštrum dalo ministan. Čím vyššie číslo, tým sa dostanete menej často. Čo sa týka odolnosti na oheň, elektrinu či mágiu, dá sa namaxovať len do 75%. Nedá sa byť imunný na nejaký element, to mi prišlo fér. Niektoré monštra ale majú imunitu. Svätyne sú divné, aktivovaním vytvoria náhodný efekt a poriadne ani neviete, čo sa vlastne stane. Vyhodí vám to správu, ktorá je takou hádankou a odporúčam vždy pozrieť na Wikipédiu, že čo vám to vlastne pridalo. Niekedy sa pridajú body do vlastnosti, pridá náhodné kúzlo alebo vám náhodné kúzlo z knihy vymaže. V katakombách a nižšie som našiel kozie svätyne, ktoré mi väčšinou zmenili všetky manové potiony na žlté, ktoré obnovia aj život. Peňazí budete mať väčšine nedostatok. Ako mag som si kupoval drahé kúzla od čarodejky, ktoré som ale potreboval. Horšie je, že sa peniaze v inventári stakujú len po 5000. V datadisku po splnení questu dostanete unikátny prsteň, ktorý zdvojnásobuje peniaze na 10 000. No musíte preto obetovať jeden prsteň, takže podľa mňa zbytočnosť. Prvý prechod s mágom som prešiel za 7 hodín a to som sa nikam neponáhľal a každý level som komplet vyčistil. Existuje aj blázon, ktorý dokázal Diablo prejsť za 3 minúty. Inak za mága v speedrune vedie Kanaďan, ktorý hru dohral do 13 minút. Je to ale aj o šťastí, aké vám padnú predmety, zbrane, kúzla a ako blízko sa objaví vchod do ďalšieho levelu. A takisto títo týpci mohli používať rôzne glitche. Bez využívania chýb to dohral najrýchlejšie Poliak za 32 minút a 32 sekúnd. If Diablo were to be released, he would seek a body that is easily controlled, as he would be very weak. Bojovať budete v jednom obrovskom dungeóne, ktorý má 16 podlaží. Zvonku sa pozriete len do mesta a až druhý diel priniesol boj aj v exteriéroch. Táto katedrála sa objavila aj v treťom diele, no mala len 4 levely. V prvom diablu je tento obrý dungeon rozdelený na 4 podoblasti. Prvou je katedrála, potom katakomby, jaskyne a peklo. Celý dungeon je náhodne generovaný, takže za každým bude prechod iný a budú v ňom iní nepriatelia. V každom prvom leveli novej podoblasti si môžete otvoriť rýchly prechod rovno na povrch, ale tou dobou už budete zvyknutí používať magický portál.
Všetky questy musíte nájsť a tým si ich aktivovať. Ak napríklad nájdete nejaký predmet, ktorý by mohol byť súčasťou questu, zajdete si do mesta popýtať sa NPC-čiek, či o ňom niečo vedia. Katedrála je veľmi temná a je v nej veľa objektov. Takisto som ju mal najradšej, pretože sa v nej dalo nájsť plno kníh a zvitkov. Z monštier tu nájdete koslivcov, scavengerov, zombie a otravných padlých s rýchlym útokom. Keď pri nich zabijete ich kamoša, tak sa rozutekajú preč, čo sa dá pekne využívať hlavne s lukostrelcom. V druhom leveli nájdete bačera a môžete vyriešiť quest s otravenou vodou v skrytej jaskyni. Za vyriešenie jednotlivých questov dostanete pekné unikátne predmety, tak sa ich oplatí plniť. V treťom leveli môžete zabiť Leorika, ak máte aktivovaný quest. Ten sa nachádza v samostatnej inštancii a má okolo seba veľa koslivcov. Takisto si pri súboji s vami ďalších vyvoláva, takže dokáže potrapiť. Ja som ho zaspamoval magickou strelou proti nemrtvakom a už nevstal. Rest well, Leoric. I'll find your son. V štvrtom leveli stretnete kozieho démona ako NPCčko, ktorý vás bude prosiť o život. No hurt, no kill. Keep alive, and next time good bring to you. Keď sa k nemu nejaký čas vrátite, dá vám predmet za to, že ste ho nezabili. Ďalší quest vám dá krpec Notspill, ktorý od vás chce, aby ste od veľkých tučných overlordov zobrali krčmový banner. Ten pôvodne patril majiteľovi krčmy Ogdenovi v meste, takže ak mu ho donesiete, dá vám za neho unikátnu čapicu. Ak ho donesiete padlému Snotspillovi, tak vás napadne horota krpcov. V 5. leveli sa konečne pozriete do nového prostredia katakomb. Ešte stále sa tu dajú nájsť knižnice s kúzlami, no a budú tu noví nepríjemní nepriatelia, kozly s lukmi. Zabíjal som ich ohnivou stenou a môžete tu nájsť quest na výborné Brnčov Valor, ktoré konečne zmenilo výzor mojej postavy. Inak v katakombách, ktoré sú ešte temnejšie a nepríjemnejšie než katedrála, budete až do 9. levelu. Vstupom do 9. levelu ste v jaskyniach. Postava zahlasí, že je tu dole nejako teplo, to sa moji milí už blížite k peklu. Tu stretnete nebezpečných magma golemov, ktorí na vás budú hádzať lavové kamene a agresívnych nosorožcov. Ďalej prídu gargogily, ktoré sa dokážu premeniť na sochy a obnoviť si tak život. A otravné nagy, ktoré nerobili moc problém. Level design je v týchto jaskyniach obyčajný a autori mali problém vytvoriť funkčný generátor, aby levely dávali zmysel, keď do nich príde hráč. Od 13. levelu sa ocítate v pekle, stretnete Balroga, démona z Pána prsteňov, je imúnny na oheň, tak som na neho používal elektrinu a budú vás otravovať strieľajúce súkuby. V 14. podlaží som stretol krvavých rytierov, ktorí boli zase imúnni na elektrinu, tak som si ich nalakal viacerých k sebe a zabíjal som ich ohnivou stenou. Stretnete aj NPCčku Lachdanana, ktorému určite pomôžte. Peklo ma moc nebavilo, keďže tam bolo plno tu ich nepriateľov a moc tam toho človek nemohol robiť, len pomaly čistil jednu miestnosť za druhou. V 15. leveli si zabojujete s Lazarusom, arcibiskupom a služobníkom Diabla. Ten má okolo seba armádu súkup, no za magami taký ťažký neprišiel. Keď budete hrať za bojovníka a prídete k nemu blízko, má nepríjemnú mágiu, ktorá vás dokáže dostať do ministanu. Abandon your foolish quest. All that awaits you is the wrath of my master. You are too late to save the child. Now you will join him in hell. Your madness ends here, betrayer. Po Lazarusovi vás čaká finálne 16. podlažie a Diablo, ktorý okolo seba má ďalšie nebezpečné monštra. Keď hra vyšla, tak usporiadali súťaž. Kto prvý zabije Diabla, vyhrá $100. V tom čase mali v hre skill, s ktorým ste si mohli vymeniť životy s monštrom. Tak prišiel týpek k Diablovi, nechal sa trochu umlátiť, vymenil si s ním životy a zabil ho na jednu ranu. Preto tento skill z hry odstránili. Pritom stačilo dať imunitu väčším monštrám a cooldown na abilitku. Diablo si predobjednalo pred vydaním takmer 500 000 ľudí. V Spojených štátoch sa do pol roka predalo ďalších 500 000 kusov a do novembra 1 000 000. Celkovo sa do septembra 1998 predalo celosvetovo 2 milióny kópií, čo bol úspech. Čo sa týka kritiky, na Metacritic hra dostala 94% z 12 recenzií a všade inde tiež dostávala vysoké známky.
Chválili temnú atmosféru, nadčasovú grafiku, návykovú hrateľnosť a znovuhrateľnosť, perfektnú hudobnú stránku a ďalšie veci. Soundtrack vytvoril hudobný génius Matt Wellman. David Brevik najnovšie pracoval na Marvel Heroes z roku 2013. V roku 2018 mu vyšlo Idle Arx Below, mix Terraria a Diabla v pixelovej grafike. Ja som len zvedavý na nové 4. Diablo. Dúfajme, že hra bude temnejšia, ťažšia a skedy sa budete môcť učiť ako v druhom diele. Snáď to neposerú a dajú tam kravý level. Češť.